180 zmysluplných cvikov. Moje meno je Andrej Marieši a moje školenie pre osobných trénerov sa rozdeľuje na dve časti. Na teoretickú a na praktickú. Na praktickej časti si prechádzame do detailov jednotlivé svalové partie. A prechádzame si jednotlivé cviky na ne, ktoré ja považujem za zmysluplné. Každý cvik má svoje varianty, prevedenie, najčastejšie chyby, dýchanie, náročnosť, bezpečnosť, regres a progres. Dnes si budeme rozoberať cvik na chrbát z kategórie ťah, príťah zhora. Cvik sa nazýva sťahovanie stroja v sede. Zvyšok tohto videa uvidíte na YouTube, cvičte správne. Vítajte. Úchopy, nadhmat. Každé fitko má, väčšina fitiek, hlavne moderných, má tento stroj. Ale sú určite rôzne jeho varianty. Viem si predstaviť, že každá firma vytvára svoju verziu stroja, kde sa sťahuje záťaž zhora, kde sa priťahuje záťaž zhora. Prevedenie. Budem opisovať náš stroj, ktorý je v Tempuse od firmy Life Fitness. Základom toho stroja a vlastne aj jeho použitia pre mňa je, že ten stroj nemá spojené ručky. On nemá tyč, nemá madlo, ktoré je rovné. Ale má samostatné časti a medzi tými samostatnými časťami je priestor. A to je podstatné. Takže prevedenie. Klient si chytí madlá stroja na široko. Šírka podľa rozpätia rúk klienta. Bezpalcovosť je vhodná na väčšinu cvikov z kategórie na chrbát prvej, a to ťah, príťah zhora. Používam bezpalcový úchop, to znamená, že palec ide ku prstom. Robím to preto a vždy aj tomu klientovi, keď ten cvik prvýkrát ukazujem a vysvetľujem, tak mu hovorím, predstavte si, že vaša ruka je len hákom. Prvá vec, aby bola väčšia razancia pre chrbtové svaly, a druhá vec je tá, aby som aspoň trochu odizoloval prácu bicepsu. Následne si sadne na vopred nastavenú lavičku do takej výšky, aby sa mu stehna jemne opierali o valce. Nasleduje pokyn. Brada jemne podvihnutá, hrudník jemne von, klient z plne vystretých paží sťahuje stroj dole, a to tak, aby lakte smerovali stále pod zápestia. Čo mu aj určí prirodzenú spodnú časť cviku. Toto dovysvetlím. Minimálne pri tomto cviku, znamená pri cviku, kde ten klient nemusí byť v záklone, aby sa tvárou, hlavne nosom a bradou, vyhol tyči. Pretože tá tyč tam neexistuje. Sú len dve samostatné madlá, ktoré končia, napríklad vám opíšem ten stroj, ktorý máme my, končia sem. A tým pádom tá spodná časť toho cviku jemu nezavadzia hlava ako taká. To znamená, ten klient mi nemusí ísť do záklonu. Takže ja používam postoj toho klienta vzpriamený, hrudník jemne von, to znamená OK, a trošku nechcem priamy pohľad pred seba, ale na potencovanie toho prehnutia sa u mňa klienti pozerajú na parapet. To znamená, aby ste ma chápali, výška je asi takáto. A rovnaký záklon hlavy používam aj na hrazde. Poloha lakťov, preto som to aj začal. Tak možno uvidíte.
Nechcem a neželám si, aby to sťahovanie bolo lakťami dozadu. A to preto, lebo v určitej hĺbke sa mi začne zapájať viacej prsný sval, konkrétne to bude asi malý prsný sval, je to jedno. Neverím, že existuje izolácia malého a veľkého prsného svalu. To znamená, že takéto sťahovanie sa mi pri začiatočníkoch, pri nikom, konkrétne pri nikom, ale vonkoncom nie pri začiatočníkoch, kde tento cvik má najčastejšie svoje miesto. To znamená, takáto verzia sa mi nepáči. Verzia lakeť pod zápestie, tak tá sa mi páči. Dochádza tam skoro k plnému odstráneniu práce prstného svalu a to zapojenie latissimu ako hlavného pracujúceho svalu pri tomto cviku, najširšieho svalu chrbta, je aj vizuálne, aj pocitovo, lebo aj ja takto cvičím oveľa väčšie. To znamená, ja používam verziu, že lakeť je stále pod zápesím pri sťahovaní. Cesta nahor nezáleží mi na nej a závisí, ale ja používam techniku nielen vystretia, ale chcem ešte aj akési vyvesenie ramien, to znamená ešte dodatočné natiahnutie latissimu. To znamená, že skôr je to načahovanie sa po niečo. Rovnako ako používam akýsi regres hrazdy, práca lopatiek. To znamená, že z plného vyvesenia mi zatiahne klient lopatku čím nižšie. To znamená, že končím asi sem. Nekrčím lakte. Pri tejto verzii hrazdy. Dobre, chyby. Lakte smerujúce dozadu za zápestia. Zlá poloha tela, zlý posed. Dýchanie. S výdychom sa sťahuje stroj dole s tým, že viem si tu predstaviť aj silové dýchanie, že ten výdych bude v poslednej tretine, ale keďže je to, hlavne používam tento cvik u začiatočníkov, tak tam silové dýchanie neprichádza do úvahy, pretože ešte ich tam nechcem, tých ľudí. Náročnosť, začiatočník, bezpečnosť, bezrizikový, regresom záťaž, progresom tohto cviku môže byť akýkoľvek príťah kladky na hruď. A sme stále v kategórii prvej, to znamená príťah z hora. Ako prvej z troch skupín cvikov na chrbát, ktoré ja zadeľujem. Dobre, takže som rád, že máme tento stroj. Keby sme ho nemali, nezblázim sa, ale to je vlastne taká výhoda tých fitness centier, že na jednej strane vám vedia uľahčiť prácu, jednoznačne, trénerskú prácu, a skrz vlastne tie stroje vám ten sortiment cvikov vedia prehlbiť. A čo je najpodstatnejšie, dávajú vám priestor, aby ste toho klienta spoznali v pohybe, pri cvikoch, kde neúplne, že je tá práca izolovaná, ale náročnosť pohybu, to je to správne, náročnosť pohybu nie je veľká. A teda toho klienta nemusíte učiť ten cvik viac ako 4 až 5 tréningov. Znamená, že tento stroj mi klienti pochopia už na prvom tréningu, to znamená už ich druhý tréning, je tá technika po pokynoch čistá. Kdežto keby som vlastne v mojom priestore, ktorý má 20 m2, nemám žiadne stroje v úvodzovkách,
tak keby som mal začiatočníka, tak prvý cvik, vlastne aj prvý, ja ho aj kategoricky zaraďujem na prvé miesto pri tvorbe chrbtových svalov, príťah z hora by bol sťahovanie klátky na hruď. To znamená pred hlavu. To by bol v mojom priestore prvý cvik pre začiatočníka, ktorý ku mne prišiel prvýkrát. Keď tie cviky porovnám, sťahovanie stroja v sede a príťahy klátky na hruď, už tá poloha tela tam musí byť v záklone, v akomsi záklone. To znamená, že už sa mi do tej spätnej väzby klientskej začína trochu motať aj spodný chrbát, lebo na to, aby vedel byť ten klient v záklone, musím mu dať adekvátnu záťaž, aby ten záklon nebol v spodnom chrbte. Aby ten pocit nebol v spodnom chrbte, na toho musí adekvátna záťaž ťahať. Tým pádom mám ten spodný chrbát nie v napätí, nazvime to. A už tá technika je náročnejšia. Už sa mi do veľmi peknej techniky dostane okolo 3., 4., možno 5. tréningu. Rozdiel oproti druhému tréningu. Rozdiel, sťahovanie klátky, považujem za progres tohto cviku. Regres sťahovania klátky považujem príťahy stroja v sede, ale zhora. Až ho nemám, ten stroj, napríklad v mojom priestore, tak regres sťahovania klátky hornej akéhokoľvek madla, dajme tomu, nemám. Je to pre mňa najjednoduchší cvik, ktorý môžem zaradiť z tejto kategórie. Môžem sa hrať s madlami, ale to je všetko. Tam končím. Takže to nám dávajú výhodu fitness centra. Jednoznačne. Čo nám môžu fitness centra vziať, je kreativita. Pri vymýšľaní regresov a progresov, lebo keď ste raz v 20 metroch štvorcových, čo som si vlastne vyskúšal v rámci covidu, tak seriózne som si vyskúšal svoje trénerské umenie. To znamená, pri vytváraní tréningových programov som musel byť pomerne dosť kreatívny. Pretože to množstvo náčinia, to teraz nazvime celkovo, všetko to je náčinie, aj stroj je náčinie, nie je také veľké ako vo fitness centre. Ale celkom som ocenil to obdobie, pretože som si vlastne vyskúšal, že trénersky to zvládam a v tom danom prostredí, keby som bol donútený, ja som v ňom viedol klientov 2 roky a keby som bol donútený, viem ich v tom prostredí viesť navždy. Progresívne. To je to podstatné. Znamená nie 1, 2 alebo 3 tréningové programy točiť dookola. Ešte aj to je na zvážení, lebo ten tretí tréningový program u mňa znamená 3x3 až 3x4. To znamená, je to 9 až 12 mesiacov. To je 1 rok skoro v tej hornej hranici. Znamená, že cviky z prvého tréningového programu, nazvime ho tréningový program 1, keď použijem ako 4. tréningový program, že ho len ten istý mu dám, tak už to telo je pomerne zresetované v rámci tých cvikov. Že už tie cviky sú mu pomerne zase raz nové. Ale nie sú to... No, nie. Progresívne zmenami cvikov ho viem tých ľudí v priestore 20 metrov štvorcových s investíciou, koľko to bolo, okolo 3 500 eur, čo je super.
porovnaní s fitkom 200-300 tisíc eur. Len tak, není problém. Tak je výborné. Znamená, že viete, v Amerike je veľmi veľa garážových fitiek v úvodzovkách, kde aj osobní tréneri vedú svojich klientov v garáži. A to som aj nepovedal celú sféru kettlebell. Keď som to zariadzoval, ten priestor, nemal som už peniaze na kettlebelly. Ale aj tam sa to dá. Minimálne ja konkrétne by som kettlebelly, určité cviky bral ako progresy. Znamená, že keď už by som mal klienta, dajme tomu po 1 roku, poďme do kettlebellov. Až by som mal len kettlebelly, áno, pracoval by som na takých regresoch, aby som vedel s kettlebellmi pracovať od začiatku. Od prvého tréningového programu. Dá sa, nehovorím, ale všetkými náčiniami si tú starostlivosť viete otvárať. Aj tento vytváranie tých tréningových programov si viete vytvárať. Ale to je naozaj to, čo fitko nám vie zobrať trénerom, tá kreativita. Keď raz máte na každú partiu 10 strojov, tak pri vytváraní tréningových programov nemusíte byť až tak kreatívni. Či moji klienti nie. Tam nie je splnená zásada progresu, keby ste fungovali s tými ľuďmi len na strojoch. Považujem to za veľmi nevhodné. Že sa to dá sa, všetko sa dá. Dá sa aj ostať sedieť doma na gauči pred telkou. Ale som vďačný, tak, to je také celkové. Som vďačný, že pôsobím vo fitness centre. Tým pádom aj to spektrum tých klientov, o ktorých sa môžem starať, sa mi tiež otvára. Lebo nejaká 50-nička, 60-nička, ktorá sa nikdy nehýbala, alebo naposledy pred 20 rokmi, má 30 kg nadváhy, tak v tom mojom priestore viem s ňou pracovať. Dajme tomu, že není problém v úvodzovkách, pri stehnách trošku by bol, ale dostal by som ju tam. Musel by som sa hodne viacej snažiť, čo je ako šialenstvo, ja sa mám snažiť, keď odo mňa vychádzajú všetky pokyny a rady k tomu, aby ten daný klient redukoval svoju hmotnosť, ale musel by som na to brutálne dbať, tlačiť, to je to správne slovo, tlačiť na to, aby tá hmotnosť išla dole pomerne rýchlo, aby som vedel rýchlejšie, pretože musím prechádzať na náročnejšie cviky. Kde už povedzme nechcem tú nadvahu tých 30 kg, pretože tie kolena a bedrá majú sami so sebou čo robiť, pretože neboli doteraz v pohybe tie kĺby. A teraz ich chcem a potrebujem dať do pohybu, ale nechcem tam mať tú záťažovú vestu 30 kg. Inak ku výpadu sa dostaneme pána po 8 mesiacoch alebo 10, keď už tie štruktúry všetky natoľko zosilnejú, aby som sa nebál ísť do takej veľkej páky, ako je výpad u klientky s takýmito špecifikami. Vidíš to vo fitku? Tých možností zaťaženia stehien u takejto pani je veľkánske množstvo. Takže toľko bolo dneska k cviku na chrbát, sťahovanie stroja v sede. Používam ho u
začiatočníkov, či ho zaradzujem aj u pokročilých, sem tam na taký refresh, dajme tomu. Ale to je prvá kategória a tam spadá hrazda. To znamená, že klient, ktorý mi raz už príde na hrazdu, už z nej nikdy neodíde. To znamená, ako doplnok pri splite AB, rozdelené telo na dve časti, tak tam už viem použiť aj druhý cvik z rovnakej kategórie. A rozhodnem sa, či použijem kategóriu prvú, ťah, príťah z hora, alebo kategóriu druhú, ťah, príťah spred hrude. Že na ktorú kategóriu dám 2 cviky. Či na prvú, alebo na druhú. A závisí. Najčastejšie ale zvolím druhú. Ale závisí od mnohých faktorov. A pri ABC, to znamená telo rozdelené na 3 časti, tam už na tie chrbtové svaly mám možnosť aj 5 cvikov, kde jeden z nich je bedrový ohyb, takže dajme tomu, že mi ostali už len 4, a jeden z nich je hrazda, takže mi už ostali len 3. Môže byť. Ale zase. Takže dám tak, buď dám 2 zase raz ťah, príťah z hora a ostane mi jeden príťahový spred hrude, alebo dám jeden ťah z hora a ostanú mi 2 príťahové, ťahové spred hrude. Rozhodnem sa a takisto to obmieniam. Hej, to znamená raz 2 cviky z jednej kategórie a raz 2 cviky z druhej kategórie a potom opačne. Tak toto volím v tréningových programoch. Toľko na dnes. Vidíme sa zajtra.